Ak ste sa dostali až sem, tak som veľmi rád, pretože vás asi na mojich stránkach niečo zaujalo alebo niečo na mojej práci. Mal by som sa teda predstaviť, aby ste vedeli vlastne odkiaľ pochádzajú nejaké moje skúsenosti alebo kde som pobral všetko to, čo na tých mojich stránkach nájdete, či si to vlastne nevymýšľam. Moje meno je teda Marek Kulhánek a čo sa týka videa, tak mám skúsenosti 15 rokov v televíznej tvorbe, 5 rokov som absolvoval v STV, 10 rokov v Markíze, s tým, že som pracoval väčšinou v exteriéroch na výrobe či už spravodajských relácií, publicistických relácií, ale aj v zábave. Pracoval som tam ako technik kamery, prešiel som si funkciami ako je zvukár, osvetľovač, ale aj kameraman. Takže si myslím, že mám, čo sa týka výroby videa, pomerne značné skúsenosti. Pochytal som čo to aj z réžie, čo to aj z nejakých v podstate produkčných vecí a táto práca ma naozaj baví. V roku 2009 som však s touto prácou na istý čas skončil, pretože som mal pocit, že už sa nemám kam posunúť. Hľadal som si nejaké iné možnosti a rozvoja teda, tak som založil vlastnú firmu. Síce som sa pobral inými chodníčkami, začal som obchodovať s GPS technológiami, ktoré ma vtedy v tej dobe teda tiež nadchli a GPS monitoring vozidel považujem dodnes za veľmi významnú a zaujímavú vec a zaujímavú technológiu. V tejto oblasti, alebo respektíve pri spravovaní mojej firmy som sa naučil ďalších veľa vecí v oblasti obchodu, marketingu a myslím si, že aj toto bola veľmi zaujímavá skúsenosť. No a pred 2 rokmi som narazil na zaujímavú technológiu, alebo respektíve narazil som na drony, ktoré ma naozaj natoľko nadchli, že som si okamžite jedného musel kúpiť a začať s ním pracovať, pretože naozaj to je vec, ktorá dokáže alebo respektíve taká technológia, ktorou sa dajú urobiť také obrázky, ktoré donedávna ešte vlastne neboli mysliteľné. V dnešnej dobe som sa snažím sa o to spojiť tieto dve veci dohromady, teda video a podnikanie, a nie len v zmysle toho, že zarábať na tvorbe videa, ale snažiť sa aj ukázať ostatným firmám, že vlastne video je veľmi dobrý pomocník v marketingu a teda v predaji a v obchodovaní, a nie len v obchodovaní, ale v práci ako takej, čo sa týka firmy. Nevrátil som sa do prostredia televízneho, ale snažím sa pracovať skorej v oblasti internetu, pretože si myslím, že toto je prostredie oveľa prístupnejšie širšej oblasti, či už ľudí, ale aj firiem. Je to menej nákladné a podľa môjho názoru je to budúcnosť videa. A video je zasa budúcnosť komunikácie ako takej, teda aj predaja. Čo sa týka mojich myšlienok v podstate a mojej práce, s týmto by som sa chcel podeliť s vami v ďalších blogoch, nebudem to tu zbytočne naťahovať, takže čo sa týka môjho predstavenia, to by bolo na teraz všetko. Sledujte moje blogy a poprípade, ak s niečím nebudete súhlasiť, alebo ak budete mať na veci iný názor, veľmi rád budem, ak mi to do mojich blogov napíšete. Život je o tom, aby sme sa učili. Nesnažím sa nikoho poučovať, snažím sa len odovzdávať moje názory a budem rád, keď dostanem názory od vás. Zatiaľ všetko a teším sa na možnú prípadnú spoluprácu.